A čaute, sa vítam vás pri dnešnom novom videu. Dnes som Matejovi, alebo teda Killerovi, daroval moje staré Origo. Bohužiaľ nič nešlo podľa mojich extrémnych plánov, veď to už uvidíte sami. Enjoy! No, dobre, boys, ideme zahrať, lebo nemám nejako extra veľa času zase už. OK, tak poď zahrať. Čakajte, ja chcem asi dohrať, ja chcem hrať, ja mám dobré enchanty. Aha, tak no tak počkáme, tak si... Tak sorry, ja chcem asi dohrať, ja... Jo, v pohode. V pohode, ja vidím Kliksa, Kliksa, stoj, tu. Ne, yes. Ja ne, Killer... Počkaj, ale ty prečo máš skin, what the fuck? To čo máš za skin, Pornhub? Čo? To má skin. To má skin. Ale prečo máš takýto skin? Ty, čo si spravil, že máš skin? Kámo, čo si spravil, že máš ty skin? Jaký mám skin? No ten tak, a ten čo mal Tobas predtým? A čo mal Tobas predtým? On ukradol Tobasový účet, podľa mňa. I think I'm about to steal! Pozeraj, nám skin. Isto. No, tak to som. Fakt, že to je. Uj, to čo je za... To prečo mám? To čo je za škaredý stream? Škaredý tento skin, what the... Uj, a čo? A vidím, u seba Pepegu. Ja som Pepega. Tak možno fúj, si niekto kúpil, ne? Niekto si kúpil Origo a dal si tam Tomasov skin. Čo, ak by som to bol ja? Aha, no tak... No... veľmi pravdepodobné, mám pocit. Hej, myslíš si? Ako, no, to, no čo to je ako? Origo? Ja nechápem tomu. Teraz som zmetený, ako... Ako... Arsos mi už niečo hovoril, že... A tak máš nejaký autoskin, alebo také niečo, proste? Ja neviem, ja netuším, čo to je, ja neviem, proste. Že vraj sa to zjavilo, dnes sme hrali u HTčka, že vraj po jednej hre to Arsos videl zrazu. Ničoho nič. Chápeš? Ale ja by som sa potom mohol s týmto varec účtom pripáhať na miesto neho, na NGčka vlastne, chápeš? No hej, ale on by ti zmenil heslo. Ale BTF, on by si nedal taký škaredý skin, takže som si istý, že nie. Pôj, ale to je nejaký fake Zindori, nejaký tento. Nejaké koleso, ty koksom línske do ryby. Čo to bolo, ja neviem, už to nevidím teraz. Ale to je ten skin, čo mal Tobas, nie? To je presne ten istý. Ja neviem, čo mal skin za Tobas. Ja netuším, ja neviem, vtedy. Ja som tak nevidel, ten, čo máš. A ja neviem, čo, to fakt, tak, aj kedy ho mal on, kedy. Neho mal, jak dostal od Quicksa Origo. No, tak je, není to náhodou, akože čisto náhodou tvoje Origo Quickso? Asi ne. Asi ne. Asi je, ale ty. Je to jasné, že to je. Jasné, že to je to Origo. Len Quick sa zahovára, ty koksa, aby mal nejaký content na video. Určite je to tým. Určite je to tým, ja som to vedel proste. Kao, ty proste chodíš na dobré školy, alebo si Big Brain. No, presne, ale problém je, že... Nie si Big Brain. Si Big Brain, ale tvoje teórie nie sú pravdivé. No! Tak ja neviem, tak ale tak ty by si nekúpil nové Origa, takže to je chujovňa, takže neviem, no. Lebo tam je perma na Hypixely, takže to je poď Origo, videli by mi každý skin, ale tak, to je proste Hypixel bez, off Hypixel. Ja, počkaj, ja sa nemôžem takto baviť, lebo ja až teraz idem ťažiť. Ja som sa absolútne nesústredil. Ale vidíš, to je práve to, čo je dobré, to sa musíš práve naučiť, lebo to je najlepšia vec, keď sa takto bavíš proste to, čo si ťaženie. Ja síce nemám diamant. No ja sa ale keď sa zárezo som bavím, tak je to v pohode. Lebo tak to je, keď sa bavíte, keď sa bavíš kamo zárez, ja rozosom, to je, že... Ty na ten! Pravo, že keď sa bavím zárezo som, čo mám, aké dobré veci mám. Hey, that's pretty good. Vieš, aké dobré veci mám, keď sa bavím zárazom? Čo teraz som už aj ja zamotaný, kámo? Ja som zmetený, Twixa, ty práve, že veľmi dobre vieš, na čom som, ale nejak to tu celosť mi nevychádza, akože. Mne to také nevychádza, ako trochu víc. Nevychádza, no. What the fuck? Ale na čo by som ti mal dať, ono, nechápem, Lebo, pozri. Pretože to bavnú, to bavnú nám říkalo. Čo by, na čo by ti bolo to Origo? Chápeš, ty vieš na nič, ty máš svoje Origo, to je v pohode. Ale... Kámo, Black Market. No, veď niečo také, mám pocit, že sa tu so mňou zahrávať. Kámo... Jo, je to určite, kámo, je to určite moje Origo. Jo, som dobrý, čo mi za to dáš? Tak? Ale teraz počkaj, ja si to musím overiť, lebo tomu skin nejako neverím, to je nejaký chudné, to kamo, dobagované. Kamo, ten skin je retardovaný, kamo, to vím, ako si to je, kamo, niekto koupil na tvoje meno. A co když to Tobas by ti zamluvil Origo? Určite, hej, Tobas pre mňa by niečo urobil. Tak ja to náhodou. Origo by mi. Tobas si za teba kúpi Origo, kamo, presne, to je určite ono. Hej, ja by ma vytrigroval, že ty koksa, on má dve Origa, ja nula hra, ešte má aj s môjim menom Origo.
presne doslova je tak dobre napostavaný. Kámo, ja som tu v kejpke s typkom, mám, že ona 3-5 diamantov, hej? Ja mám 24. A ja, že mám jenom 10 diamantov. Mhm. To fakt? Koľko máš diamantov? 64 10. a 10. Ja 10. Aha. Tak nemáš ani stack. Ja nechápem, ako zase sme sa začali baviť a už mi to ide ešte 4 minúty a už mám celkom dobré veci, by som povedal. No tak mi môžeš na kopo dejať, díky. No, akože ja ešte nemám ani presadosť, takže neviem. Nemám origo, poľa mňa to, poľa mňa má admin troli a dáva mi skiny. Ne, víš sa poľa mňa, ty o tom vieš viac, ale nejak. Ja o tom milu, to je Tobasov skin, kao, to je Tobasov skin, ti vravím. Ale ako... Takže jedno hovorím, Quick sa zatiaľ ani raz nemutnul, takže to mi príde také, že... A prečo by som sa mal mutovať? A prečo sa ľadaš, či sa mutovať? Ja neviem práve. Protože na, jak si trolil Nika, že som kopil VIP, no tak... To není troll, to je proste také príjemný troll, jak sa vraví. Co je? Netuším. Koľko máš levelov, Arzos? Si predstav, kao, keby som teraz natáčala, ono. Ale jasné, že natáčaš, mne je to úplne jasné, len... Dobre, budem slušný, lebo viem, že to je video, tak budem slušný, tak ogabávaš, jak sa vraví. Ja som na tom veľmi zle. Počkaj, my nie sme spolu v týme Boys, ste si ho vedomí? No, ja som spokojný. A kto mi dá teraz diamanty? Tvoje máma. Ups. Protection 3, nebe. To bude veľmi zlé video, je to katastrofa, no. Nemám šancu, keď ona... Som takto... Neserma, vole. takto ja prezradený, ty kokos, fuha. A počkaj, teraz je to fakt video? Ja už neviem, čo sa ale ty je. Hovoríš, že to je video. No ja hovorím. No, tak asi je to video, keď to vravíš, nie? Ale je to... Ale ja neviem. Ale nie je to video, to by mi Klikso řekl, že by si... Prečo by ti to řekl? Prečo by som ti hovoril, že natáča, kámo? No, ja minulo som ťa natáčal a potom ten gameplay... Teba, killera, neviem koho, potom ten gameplay bol v... Regiho videu a to som iba testoval OBS-ko. Tři, ty vole, ale mi chybí 3 irony na Protection 3 čas projekt. Ja sa stavím, že vy máte ona z Prifludia. No tak ako samozrejme máme. Kámo, tak mám full iron. Neviem, kto ti dal práve dia, toľko by hávam toľko. Hej, Squeak sa nám padnú irony vlastne, tak to je v pohode, nemohol zabiť. A on by nám vyhodil aj bez toho, aby sme zabudli, že ja chcem asist, takže ja potrebujem. Tak si ho bouchneš a ja ho dobiju. Hej, ty ho dobiju. Ty kámo prutom, že trénuješ prut. Jo no kámo, trénujú prut, ale nemám prut. A počkaj, my ťa ale naozaj zabijeme. Prečo by ste ho zabijali kámo, what the fuck? Lebo chcem na irony. A veď ja vám ich dropnem. Ja už bežím, kvôli, už som na minus 200, minus 150. Hovorím ale druhá vec, že chcem asist, lebo ja chcem piatý v asistoch stac. A prečo nie prvý? Lebo prvý nemám šancu. Mi Anvil. Klik sa ináč, ty sa tam dobre schováš za tým stromom. Daj jo, nie, nie, prestaň. Ja sa tu schovám celú väčšnosť. Ale veď ja ťa neprezradím. Kamale, nie, tu je ďalší týpek vedľa mňa. Oh, ja, počkajte, to je zajedza, okej. No to ináč aj ja som sa raz... Kamo, nie, je ku mne týpek, full diamond damage otvári. Na hit mi dal ty koľko stolko. Hápo, dole. Ja som mŕtvý, kamo. Klik, sorry. Počkaj, nie je to Sun Rage? Ježiši, nie je to Sun Rage, je to nejaký Martin. A ten týpek má speedku, ja som mŕtvý, kámo. On je za stromem Quickso niekde? To nie je tu, on je úplne na druhej strane mapy. Quickso je už mŕtvý, aha. Si big brain. Si big brain, extrém. Ty si taký big brain, ja ti hovorím, že ti to položím po teba. Boj, spusti nejakú hudbu. Kámo, ty si griefer, prestaň. Ja neviem, čo sa tu deje. Čo ja viem, ale Quick sa teraz už nie. Teraz už fakt chcem počuť pravdu, lebo... Na ktorých si hoď ránoch? Na ešte na žiadny. Počúvam pravdu najskôr. Čo tam tíme tri? No veď sú tam tríme trojky, veď rýchlo, lebo to nestihneš, kámo. No dobre, tak ešte pravdu Quickso, čo sa tu deje. Ale veď, počkej, killer, pozri sa na svoj skin. Prečo máš takýto skin? Aj tu. Ale ja vidím Pepegu. Ja nevidím. Tak pozri na môj screen share. Nemáš screenshot, vypol si ho. Ja som vypol screen. Jo, vlastne mňa to hey, zmúval. Aha. Ne. Prečo? Čo? Počka, nie. Toto mi nejako... Kámo, my sme dvojičky. Nie, ja nechcem dvojička, čo?
To znamená, že budeme spolu v týme, to znamená, že budeme spolu v týme. To si zmenil na Pixel Wars. Počkaj, ty si zmenil na Pixel Wars. To nemá žiaden súvis, WTF? WTF? Daj mi skin Pepegi, povieš tak dobre. Jak som no veď ty vieš veľmi dobre, ak si mi dal svoj skin a potom ešte. A prečo si to ja robil, káve, to robil ten, čo ti ho kúpil. Abo Giorgio Not Found. A kúpil si si tak ho ty. Tak ty si to vedel, veľmi dobre vieš. Nie, už je to aké celkom pain toto hovoriť. Káve, mňa to už nebaví. Natáčam 52 minút, lebo je to random číslo, lebo si povedal. Ešte si viacej confused asi. What the fuck? 52 minút už sme tu. Yes, ale nechápem, odkiaľ by som mal Priorigo? Však od teba, ty Pepeka, keď mám permaba na Hypixeli, tak si budem, že ty si mal svojom stanom určite permu tam. Takže ja už tomu chápem, už tomu maximálne ale chápem. Ale neviem. Ale okay, čo sa dá robiť, no. Tak a povedz mi aspoň niečo, kámo, dostal si Origo práve. Čo, ale ja čo mám povedať, ja neviem, som šťastný, ale ja neviem čo mám povedať, keď ma tú hodinu naťahuješ s tým, proste no ja... Áno, lebo ja som potreboval, aby ste dohrali tie pošľané UHC rany, aby som ti potom zmenil skin, aby si sa odpil ze SG-ček, aby sa ti refreshol, vy ste ale museli bohužiaľ vyhrať, lebo ste oné pošahanci. A muselo vám to trvať hodinu. Potom keď som ti zmenil skin, no tak som ti ho zmenil aj tuto na Pixel Wars, aby to bolo viac sas. A hotovo. Aha, tak ako pekný plán, ale... Ale tak ty si retardovaný, ty proste na všetko hneď prídeš, to nemáš, hej. Dobre, tak čo nám povieš? No, tak ako veľmi pekne ti ďakujem za toto, Origo, cením si to. Poďakuj sa Tobasovi, že už mesiac nemáš. Díky, že ste pozreli dnešné video, dúfam, že ste si užili. Yes, dúfam, že Kilojko je rád, všetko, yes. Hej. Vlastne. Dobre, takže toto bylo pre dnešné video už asi naozaj všetko, ja s vami pre niečo lúčim, tak a čaute. Čau. Čau. Smuk. Dobre, už si môžem byť istý, že si mi pod to natáčanie, lebo nechcem akože teraz, aby si nás po téme natáčal, to sa mne nepáči. Pixel, vypíni to natáčanie, žiadne také. Už stop, už hodinu natáčaš, je to fajn. Kámo, ja to nebudem editovať, veď to je tak dlhé, reálne. Ja by som bol rád, keby to nevydáš, lebo to bude tak cringe. Ale veď ty si stále hovorila, že natáčam, to je to prečo? No však, ale ja neviem, ja reálne som si to myslel, alebo proste, ja neviem, ale tak nechcel som to hrať, jak blbec proste, že chápiš, lebo ty nechápiš. Confused, what the fuck?